Dobre, potom mi čiste všetci ready, kukov. Pekný deň, dámy a páni, vítam vás na krátkom tlačovom briefingu poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia. K mimoriadnej schôdzi Národnej rady poprosím o vyjadrenie predsedu strany Roberta Fica. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Téma predčasných volieb to nie je nejaká módna téma, ktorá by bola vyťahnutá z klobúka v týchto dňoch alebo v týchto týždňoch. V podstate už 2 roky je Slovensko doslova tehotné na predčasné parlamentné voľby. Tieto si želali ľudia v referende, ktoré prezidentka zmarila. Ľudia s nádejou očakávali, keď vláda pána Hegera padla 15. decembra 2022, že sa urýchlene budú konať predčasné parlamentné voľby a zachrániť sa, čo sa ešte zachrániť dá. Pani prezidentka vyhlasovala veľmi jasne, že si želá, aby voľby boli do 30. júna 2023. Inak hrozila, že použije silný nástroj, ktorý má v rukách tzv. Úradnícku vládu. Ako obyčajne oklamala celé Slovensko, voľby sa bohužiaľ asi už nebudú konať do 30. júna, ale budú sa konať v termíne, ktorý bol schválený v Národnej rade 30. septembra, čo je to najhoršie možné riešenie pre Slovensko. To je najlepšie riešenie pre pani prezidentku a pre súčasnú vládnu koalíciu. A poviem prečo. Môže tu kdokoľvek rozprávať, že sa má vytvoriť nejaká vláda odborníkov, nejaká úradnícka vláda. Nechceme komentovať ešte mená, ktoré nie sú potvrdené, ale minimálne pri pánovi Šimkovi, ktorého ja osobne rešpektujem a myslím to s plnou vážnosťou, môžeme skonštatovať, že pán Šimko je predovšetkým profesionálny politik a nie profesionálny úradník. Vo všetkých funkciách, aké existujú vo vláde Slovenskej republiky. Počúvame mená, že to budú poradcovia, či už pána Hegera, bývalí štátni tajomníci, ktorí boli nominovaní súčasnou vládnou koalíciou. Je evidentné, že prezidentka chce zachrániť túto vládnu koalíciu a hodila im záchranné koleso. Všetci sa budú tváriť, že už nenesú zodpovednosť za nič a v podstate si s prezidentkou vytvoria nejakú novú vládu, lebo to nebude úradnícka vláda. To bude kontinuita toho, čo dnes na Slovensku máme a plus do toho nejaké prvky progresívneho Slovenska, na čom bude prezidentke mimoriadne záležať. Za týchto okolností, dámy a páni, je povinnosťou každého politika postaviť si otázku, čo je na prvom mieste. Je na prvom mieste záujem pani Čaputovej, pána Hegera, pána Matoviča, pána Šimečku? Nie, na prvom mieste je zabezpečiť, aby ďalší prepad Slovenskej republiky nepokračoval. Vážené dámy a páni, informujete a robíte samozrejme mediálne správy z nepodstatných vecí. Robíte presne to, čo povedal veľmi múdry bývalý český prezident Miloš Zeman, že perfektne oddelíte to zrno od toho plevela, ale potom zverejníte ten plevel. Je dnes témou urazená prezidentka, alebo sme jej povedali pravdu, my si za tú pravdu stojíme. Alebo je témou, vôbec o tom nehovoríte, že Všeobecná zdravotná poisťovňa je pred kolapsom, že nemá peniaze, že pravdepodobne štátne nemocnice nebudú mať o 2-3 mesiace peniaze na výplatu. Prečo nehovoríte o tom, že nedošlo k zazmluvneniu moderných nemocníc? Na Boroch alebo v Šaci, čo ohrozuje obrovské množstvo operačných zákrokov, aj tých najťažších, aj tých onkologických. Veľký počet naplánovaných pôrodov. Nehovoríte o tom nič, že naše verejné financie sú najhoršie v Európskej únii. Nehovoríte o tom nič, že sme druhá najchudobnejšia krajina v Európskej únii. Že máme dvakrát vyššie zdražovanie, ako je priemer v eurozóne a pri potravinách je to ešte viac. A nás desí ešte aj niečo iné, pretože
táto vláda, kontinuita tejto vlády, lebo tak je to dohodnuté s prezidentkou, nielenže nič neurobí v tomto období, ktoré príde, ale môžu prijať rozhodnutia, na ktorých nie je v slovenskej politike žiadna zhoda. A začnem, dámy a páni. A opäť položíme otázku a všetci budú kričať, že čo to zase aké konšpirácie rozprávame. Ak má byť pán Vlachovský ministrom zahraničných vecí, pýtame sa, čo robil vo Washingtone 3. mája. On to sám ešte napísal. Bol som sa poradiť s americkými kolegami o tom, ako bude vyzerať summit NATO, ako sa budú vyzbrojovať armády, predovšetkým slovenská armáda. Bol sa pýtať na ďalšie témy a projekty, kde bez toho by mal suverénny postoj Slovenskej republiky si išiel vypočuť pokyny, ktoré bude pravdepodobne, ak bude ministrom zahraničných vecí aj plný. A kto bol s ním? No samozrejme, bola s ním manželka pána Valaška, poslanca za progresívne Slovensko, ktorá dnes pracuje v prezidentskej kancelárii. A zase poviete, že konšpirácia. Aká konšpirácia? Máme jasno na Slovensku, dámy a páni, ako to bude s členstvom Ukrajiny v NATO? Je na tom zhoda, alebo nie je na tom zhoda? Čo keď bude záujem na samite NATO, ktorý bude začiatkom júla, prijať politickú pozvánku Ukrajiny do NATO? Čím napríklad my v smere totálne nesúhlasíme. A podľa mňa na tomto nie je ani zhoda Slovenskej republiky a väčšina ľudí na Slovensku má úplne iný názor, ako má na túto tému prezidentka. Viete, že prezidentka sama pripúšťa, že je obrovská priepasť medzi tým, čo hovorí ona, čo hovorí táto vláda o zahraničnej politike a čo si myslia ľudia. A že dokonca tá priepasť sa ešte prehlbuje. A každého, kto má iný názor, označuje za zmeteného a že by sa ním mal zaoberať nejaký štátny orgán. To nie len, že je popretie základov demokratického práva, pokiaľ ide o iný názor, ale predovšetkým to potvrdzuje, že tu sa môžu urobiť kroky, ktoré budú v príkrom rozpore s národnými štátnymi záujmami Slovenskej republiky. Slovensko nemôže mať žiadny záujem na členstve Ukrajiny v NATO. Bol pán Vlachovský vo Washingtone si vypýtať príkaz, ako má sa správať prezidentka, alebo neviem, kto bude zastupovať Slovensku republiku na samite NATO, keď pôjde o politickú pozvánku pre Ukrajinu? Ideme ďalej. Zachytili ste, dámy a páni, veľmi vážny prejav nemeckého spolkového kancelára pána Scholza, ktorý vyhlásil, že je treba otvoriť základné zmluvy v Európskej únii, aby momentálna právna úprava, ktorá hovorí, že o zásadných otázkach zahraničnej politiky potrebujete súhlas všetkých členských štátov Európskej únie, toto už neplatilo a bola iba nejaká kvalifikovaná väčšina. Teda, myslím, 15 z 27 krajín, keď sa dajú dohromady, a reprezentujú 65% obyvateľov celej Európskej únie, mohli prijímať zásadné otázky v zahraničnej politike. A ja sa vás potom pýtam, dámy a páni, potom na čo je Európska únia? Európska únia je mimoriadne dôležitá pre nás a veľmi si ju vážime. To ako, že Nemci s Francúzami sa stretnú na samite a oznámia Slovensku, že budú povinné kvóty a my to nebudeme môcť vetovať? Čo keď toto bude témou napríklad najbližšieho samitu Európskej rady, ktorý bude v júni? Čo keď toto bude témou samitu niekedy v septembri? Budeme sa na to pozerať a nebudeme veriť vlastným očiam, čo táto vláda bez mandátu Národnej rady, bez konzultácie s politickými stranami môže ešte Slovensku navystrájať. Dámy a páni, nám nechýba stretnutie s pani prezidentkou, ale prezidentka sa nestretla s opozíciou. Len dve parlamentné strany sú opozičné, ktoré prešli parlamentnými voľbami. A to je Smer, sociálna demokracia, ale to je Kotlebová strana. Žiadna iná strana neprešla parlamentnými voľbami. Prezidentka sa prakticky nestretla s opozíciou, čím dala jasne najavo, že nepotrebuje počuť nejaký iný názor, pretože by si určite minimálne odo mňa vypočula veľmi tvrdý iný názor na jej pôsobenie v politike, aké škody pácha Slovenskej republike, aké nebezpečenstvo jej politická línia pre Slovenskú republiku predstavuje. Vážené dámy a páni, za týchto okolností sme boli bez akýchkoľvek pochybností presvedčení, že voľby musia byť čo najrýchlejšie. A ak vidíme tento experiment z pokračovaním súčasnej vlády, zabudnite na úradnícku vládu, to nie je úradnícka vláda. Ak sa tam objaví jeden bývalý štátny tajomník, ak sa tam objaví Ivan Šimko, ak sa tam objaví nejaký poradca predsedu vlády pre zahraničnú politiku, ktorý si bol pre pokyny vo Washingtone s manželkou pána Valaška, tak prosím vás, nerozprávajte, že to je nejaká úradnícka vláda. Začíname byť trošku nervózni, pretože sa nám zdá, že postupne politické strany niektoré menia názor, pokiaľ ide o dôveru úradníckej vláde, takzvané.
My ako tu stojíme, 27, ani jeden poslanec nezdvihne ruku za dôveru tomuto experimentu prezidentky Čaputovej, pretože preukázateľne súhlasila s voľbami do 30. septembra len a len preto, aby sa ešte mohli poprijímať rozhodnutia, na ktoré na Slovensku neexistuje celospoločenský a celopolitický konsenzus. Veľmi správne, podobne ako sme to urobili pri zdražovaní, sme prišli s iniciatívou a trváme na tom, že stále ešte je čas urobiť voľby skôr ako 30. septembra. Áno, aj sme to povedali otvorene, by to vyžadovalo ad hoc zmeny, nielen pokiaľ ide o samotný termín, teda z 30. septembra na 1. alebo 8. júla, ale by to vyžadovalo aj zmeny obyčajných zákonov, ktoré upravujú priebeh volieb do Národnej rady. Museli by sa extrémne skrátiť rôzne lehoty, ale stále je to možné. My sme kľudne mohli mať 8. júla večer výsledky demokratických parlamentných volieb, ktoré by umožnili, aby nastúpila normálna vláda na základe mandátu parlamentných volieb a sa pripravila. Čo táto partia ľudí, ktorá príde, urobí s verejnými financiami, ktoré sú najhoršie v Európskej únii? Čo urobí? To ako že nám predstaví zázračný plán a povie novej vláde, že my to vidíme na konsolidačné úsilie na úrovni 5 miliárd. Nová vláda to musí urobiť. A budú tlačiť a vytvárať dojem, že to tí profesionáli, akí profesionáli, nominanti OLANu, ak tam budú štátni tajomníci alebo iných strán, ktorí tam sedia, budú opäť rozhodovať tejto vláde. Čo urobia s tým zdravotníctvom? Čo poviete, keď v júni alebo v júli nebudú mať nemocnice peniaze, aby vyplatili zamestnancov? Čo budete hovoriť, keď bude pokračovať ďalšie zdražovanie základných potravín, a to sa stále nezastavuje, to zdražovanie. My sme nejaké návrhy predložili a dúfam, že nájdu v druhom a treťom čítaní aj nejakú podporu. Preto sme racionálne predložili návrh na to, aby voľby boli skôr ako 30. septembra. A ako vidíte, už sa s pani prezidentkou všetci postupne podohadovali a dnes teda opäť tú schôdzu doslova zarezali. Keby aspoň mali toľko odvahy, že schôdzu otvoria a zahlasujú proti programu, to mohli urobiť. Pretože je to mimoriadna schôdza, kde musí byť schválený program. Pokiaľ by program nebol schválený, tak schôdza Národnej rady by ďalej nepokračovala. Takto budeme svedkami, že v utorok ráno sa zopakuje posledné hlasovanie a my sme si vedomí, že ak sa nevyužije tento týždeň a budúci týždeň na zmenu termínu parlamentných volieb, tak to bude presne tak, ako to chcela prezidentka Čaputová, pretože vie, že potrebuje vládu, ktorá bude slúžiť tak, ako slúži ona. Chcem ešte raz požiadať pani prezidentku, aby pochopila, že je súčasťou politického súboja. Áno, Smer je v otvorenom politickom a názorovom konflikte s prezidentkou, lebo si myslíme, že neslúži Slovensku, ale slúži iným záujmom. A ak sa aj nepáči nejaký výraz, ako ju pomenovávame niekedy, to nie je ani urážka, a ja som bol agentom, ako slovenský agent som zastupoval Slovensko pred Európskym súdom pre ľudské práva niekoľko rokov, ale som zastupoval slovenské záujmy. Veľmi rád by som chcel povedať pani prezidentke, že je slovenská agentka, ale nemôžeme to ani povedať. A máme veľké obavy, kam táto žena na základe pokynov, ktoré dostáva, ťahá túto krajinu. A čo si myslíte, že nás zastaví nejakými výhražkami, že dá nás nejaké civilné žaloby? Veď ma chceli zatvoriť. Tak kde bola pani prezidentka, keď kráklovali opozíciu? Kde bola pani prezidentka, keď zomrel advokát Krivočenkov a pani Kolíková neurobila absolútne nič ako ministerka spravodlivosti? Kde bola pani prezidentka, keď sa páchali hrubé zločiny na NAKE, postavila sa za týchto zločincov? Kde bola pani prezidentka, keď vyšetrovatelia NAKA chceli nakopať inú vyšetrovateľku na úrade inšpekčnej služby do P? Nechcem povedať kde. Ani pol slova nepovedala pani prezidentka. Kto radil pani prezidentke, keď dávala vyznamenania fašistom? Kto je to pre Boha radil? A mohli by sme uviesť milión iných príkladov, kedy prezidentka zlyhala. Prezidentka musí odísť v roku 2024 z úradu a nemôže byť znovu zvolená. To je jednoducho náš politický cieľ. Preto ak sme v otvorenom názorovom konflikte s prezidentkou, a my sme, lebo máme iný pohľad na Slovensko, ako má ona, tak sa bohužiaľ nemôžeme vyhnúť stretom, ktoré sú normálne, pokiaľ ide o politickú diskusiu. Zdá sa, že je všetko rozhodnuté, voľby budú 30. septembra. Dovtedy nejaká vláda, ktorá bude pokračovať súčasnej vlády, a vládna koalícia, ktorá sa pozviecha, lebo teraz budú chodiť po Slovensku a tváriť sa, že my sme opoziční a my budeme pomáhať tej dobrej vláde, ktorá vznikne, že prichádza nová kvalita do slovenskej politickej scény. My sa na ňu pripravíme a prispôsobíme a
naďalej platí naša ambícia percentuálne vyhrať nasledujúce parlamentné voľby a urobiť všetko preto, aby Slovensko malo pokojnú vládu, profesionálnu vládu. Už stačilo týchto amatérov a týchto slabochov. Stačilo. A stačilo politikov, ktorí si len chodia po pokyny niekam do zahraničia. To sa nevedia doma poradiť a nevedia povedať, čo chcú pre Boha. My budeme každý deň robiť. Ak to nebude robiť vláda, budeme predkladať návrhy. My sa teraz pozrieme na to zdravotníctvo. Ako sme to urobili pri zdražovaní. Každý deň budeme nahrádzať neschopnú vládu amatérov z Babelcov a Babrákov, ktorí ušli teraz od zodpovednosti a budú sa tváriť, že my s týmto nemáme nič spoločné, to sa nás už netýka. Verím, že slovenská verejnosť vidí, čo sa deje a ľudí neoklame. To sú také vaše milné názory, že ľudia sú hlúpi a že len bratislavská kaviareň je múdra. Ľudia na Slovensku vedia o slovenskej politike často stokrát viac ako vy, novinári a mnohí politici. Vedia detaily, vedia analyzovať, čo sa deje. Takže my sa spoliehame na múdrosť ľudí, ktorí žijú na Slovensku a veríme, že táto múdrosť od septembra, 30. septembra Slovensko dotiahne tam, kam má dotiahnuť. Stabilnej, pokojnej, sociálnej vlády, ktorá bude rešpektovať pravidla demokracie a právneho štátu. Teda to, čo táto vláda 3,5 roka ani pani prezidentka nikdy nerešpektovali. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, nech sa páči vaše otázky. Dobrý deň, Barbora Šešeláková, RTVS. Prosím vás pekne, dnes by sa malo rokovať o poslaneckom návrhu pána Tomáša Tarabu k posilneniu paragrafu 363. Chce ako keby oklieštiť možnosti špeciálnej prokuratúry. Vy podporíte takýto návrh? Pokiaľ ide o rozumné návrhy, vždy ich podporujeme. My sme oboznámení s týmto návrhom pána Tarabu. Zatiaľ platí, že poslanecký klub tento návrh podporí. Nebudete mať k tomu žiadne výhrady v druhom čítaní, povedzme? Možno budú nejaké pozmeňováky, ale pokiaľ ide o myšlienku, ktorú predkladá pán poslanec, tak má našu podporu. Koaličné strany, alebo bývalé koaličné strany sa vyjadrili, že ako keby ani nepotrebujeme špeciálnu prokuratúru, ak by takýto návrh prešiel, vy čo na to? Pani redaktorka, nikto z nás nemá záujem nič rušiť ani meniť. Jediné, na čom nám záleží, je, že takí zločinci, ako je Lipšica spolu, musia odísť zo špeciálnej prokuratúry a takí ľudia ako Čurila spolu musia odísť znaky. Ale inštitúcie zotrvajú a budú ďalej pokračovať práci. Ale predsa nie je možné, že tu máte obvinených vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry zo závažných zločinov a títo ľudia sú povyšovaní, dostali vyššie platy, majú iné funkcie a ďalej pokračujú v kradľovaní opozície. Takže my nemáme žiadne námietky, pokiaľ ide o existenciu špeciálnej prokuratúry, špeciálneho súdu alebo špecializovaného súdu a pokiaľ ide o existenciu Národnej kriminálnej agentúry, ale personálne obsadenie pre nás je jednoducho neakceptovateľné. My podporíme návrh pána Tarabu. My sme priami, my tu nevieme tancovať tanečky nejaké, že uvidíme, čo bude, kde bude, ako bude. Nie, my si myslíme, že musíme urobiť poriadok v oblasti trestného práva, ktoré bolo hrubo zneužívané posledné 3 roky na politické ciele. Dobrý deň, pro televízia. Dovoľte ešte k rokovaniu parlamentu, aj vy ste odsúhlasili, aby sa teda iba rokovalo, hlasovalo až útorok. Očakávate teda útorok ďalší hlasovací maratón, ako sme videli na sklonku minulého roka? Áno, viete, do určitej miery ten návrh, ktorý podali z vedenia Národnej rady, mal ráciu, pretože vždy, keď sa menia schôdze, musia byť technické prestávky, pol hodina alebo hodina, aj teraz musíme čakať, kým sa preštavuje technické zariadenie a zase by došlo nejaké hlasovanie. Potrebujeme, aby sa čo najviac návrhov zákonu odrokovalo. Nevidím na tom zle, že v útorok budeme mať väčší balík hlasovaní. Nás samozrejme mrzí, ako sa vládna koalícia postavila k možnosti urobiť parlamentné voľby teraz. A upozornili sme, aj teraz som to povedal vo svojom vystúpení, na všetky vážne riziká, ktoré z toho vyplývajú pre Slovensko. Ja sa to pýtam v tom kontexte, že vy často hovoríte, že v parlamente vládne chaos a takéto hromadné hlasovanie, či k tomu chaosu nemôže prísť? Pán redaktor, záleží od toho, ako máte poriadok alebo neporiadok v klube. Poslanci Smeru majú pravidelne zasadnutie poslaneckého klubu. Každý jeden návrh zákona, ktorý prerokovame v parlamente, má osobitného spravodajcu v našom klube. Tento spravodajca zodpovedá za zhodnotenie pozmeňujúcich návrhov obsahu návrhu zákona. Ak ten zákon je dôležitý, je predmetom rokovania poslaneckého klubu. Ak nie, tak sledujeme odporúčania, radíme sa so spravodajcom. Môžeme hlasovať aj o 1000 zákonov naraz. Nám to nevadí. My sme zorientovaní. Je niekedy zaujímavé, ako sa na nás obracajú často poslanci vládnej koalície, o čom to hlasujeme, tak ja niekedy hore informujem 3 rady tam, že o čom vlastne hlasujeme.
ešte šťastie, že ma nie vždy počúvali, pokiaľ ide o spôsob hlasovania. Minimálne hovoríme, o čom sa hlasuje. V parlamente v týchto dňoch, istý čas vznikajú ad hoc koalície, ale niektoré koalície sa objavujú častejšie ako iné, napríklad aj vaša spolupráca so Sme rodina, včera sme to videli pri stavebnom zákone, videli sme to pri zákone o potravinách. Preznamenáva to? Nie, nepreznamenáva to nič, pán redaktor, je voľný ring v parlamente, pretože vláda prestala totálne fungovať. Ja celkom neviem, ako sa budú správať, ale budem sa smiať, keď budem vidieť predstaviteľov vládnej koalície, ktorí doslova rozbili tento štát. Tento štát je rozbitý. A budú sa tváriť, že sú niekde v nejakej opozícii. Sú veci, na ktorých nám záleží. My si tiež myslíme, že treba stavať. A nie, že treba prijímať ďalšie zákony, ktoré znemožňujú v normálnom čase získať povolenia, ktoré sú potrebné na výstavbu. Tá myšlienka, ktorú predložili v tomto prípade minister Doležal, nám je sympatická, tak sme to podporili. A iné veci podporíme. Nie sme tak nastavení, ani to nerobíme, že ako náhle je to vládny návrh zákona, hoci by sme mali, tak nehovoríme, že sa zdržujeme hlasovania alebo sme proti. My často hlasujeme, ak vidíme v tom vládnom návrhu zákona nejaké rácio aj za. Čiže prosím, nič nenaznačujú hlasovania spoločne, ktoré sú absolvované v Národnej rade, pretože aj tak bude všetko úplne inak. Keď sa ráno 30. alebo 1. októbra, keď sa všetci stretneme, všetko bude inak. Úplne bude všetko inak. Ja sa vám niekedy čudujem, že aj míňate tie vaše digitálne záznamy na všetky nezmyselné politické vyhlásenia, ktoré tu šíria niektorí politici. Potom ako to všetko bude. Ľudia rozhodnú. A veľmi podceňujete ľudí, veľmi podceňujete. Ja som niekedy šokovaný, čo všetko tí ľudia vedia o tej politike. Ďakujem vám pekne, dámy a páni. Pekný deň. Pekný deň.